Už dlhšie sme nemali v autosalóne tento malý Range Rover Evoque. Vlastne, už dlhšie nebolo o ňom ani počuť a tak ho výrobca pripomenul limitovanou sériou Landmark. Skôr ako vám však poviem, o čom táto limitka je, tak toto beriem ako skvelú príležitosť pozrieť sa na to, čo Evoque vlastne všetko ponúka. Range Rover totiž uvedením Evoque trafil klinec po hlavičke. Áno, Evoque stále ostáva takým tým rozmaznaným pozérom, ale svojmu označeniu SUV neostáva nič dlžný a ako správny Range Rover terénu sa nebojí, má na to všetky predpoklady. Predný nájazdový uhol je 22 stupňov, zadný 33 stupňov a prejazdový uhol je 25 stupňov. Pri svetlej výške 255 mm Evoque zvláda brodivosť až pol metra. Evoque je najúspešnejší Range Rover všetkých čias. Každých 170 sekúnd zlezie z výrobnej linky celkom nový Evoque. V ponuke je troj- a päťdverová verzia. Výrobca však Evoque verí a vyrába ho aj ako kabriolet, čo bolo kedysi v tomto segmente nepredstaviteľné. Keď Range Rover uviedol Evoque na trh, prezentoval ho ako auto pre mužov a aj pre ženy. No ale boli to práve ženy, ktoré si ho veľmi obľúbili a spravili z neho trhovú jednotku Range Roveru. Range Rover z času na čas podporí predaje uvedením špeciálnej edície. Poďme sa teda pozrieť, čo nám limitovaná edícia Landmark prináša. Tak napríklad túto modrú farbu a ešte aj špeciálnu bielu a sivu nemôžete mať na jednom Evoque, len na Landmarku. Pribudlo niekoľko aerodynamických pekných doplnkov, panoramatická strecha a tieto obrovské 19-palcové disky. Evoque nejako neskrýva, že to nie je najväčší Range Rover. Napriek tomu, vnútri je miesta dostatok vpredu aj vzadu, a to aj pre pasažierov nad 180 cm. Limitovaná verzia Landmark neskrašľuje iba exteriér. Tie drobnosti, ktoré dávajú tomu punc originality, sa dostali aj dovnútra. Sú to napríklad také pekné sivé obklady, alebo toto príjemné prešívanie. Náš testovací Evoque je poháňaný naftovým dvojlitrovým štvorvalcom s výkonom 132 kW a ten má sily naozaj dosť. Je spriahnutý s 9-stupňovým automatom. Mimochodom, Range Rover Evoque bolo prvé SUV na svete, v ktorom bola použitá 9-stupňová automatická prevodovka. A napriek tomu, že ten Evoque nie je úplne malé auto, predsa len je to SUVčko na 19-kách, tak nám sa podarilo spraviť spotrebu 6,5 litra na 100 km, čo je o niečo viac ako sľubuje výrobca, napriek tomu si myslím, že to je celkom slušný výsledok. Evoque má v ponuke aj slabší agregát s výkonom 110 kW, ale ja si myslím, že práve toto je ideálny motor. Poskytuje mu aj v teréne, aj pri plnom zaťažení dosť výkonu. Tá spotreba naozaj nie je zlá. A keď ju nakombinujete s týmto 9-stupňovým automatom, tak Evoque má moje srdce. Tak. Nastavím si režim do blata, piesok, blato a môžem sa ísť voziť do terénu. Keď vidím ten terén a videl som to auto zvonku, tak no, keby bolo úplne moje, asi by som mal trocha problém ho zobrať do takéhoto terénu, ale chcem vám ukázať, že čo dokážem. Malý Evoque je veľký hrdina. A nie cesta je pre ňo prekážka, obmedzujú ho len tie zimné pneumatiky, kvôli ktorým sa šmýka na všetky strany. Ten nerovný terén, hlboké kolaje a prechádzanie z jednej jamy do druhej vôbec nerozhádže karosériu, ktorá je dostatočne tuhá, nič tu nevrzga a pre jazdu v teréne je veľkou oporou. Veľmi dobre funguje aj pohon všetkých štyroch kolies. Spoľahlivo prenáša na to koleso, na ktoré práve potrebuje. Len toto prosím neukazujte importérovi. Je to rozmaznanec, ale nech si užije trocha blata, lebo po tomto teste už bude možno chodiť len do nákupných centier. Je skutočne nepravdepodobné, že by ste Evoque našli niekde na expedícii v tvrdom teréne. V reálnom živote sa stretáva skôr s rozbitými cestami a parkovaním na obrubníku. A preto bol aj vyrobený. No my sme si vyskúšali, že keby prišlo k najhoršiemu, malý Range sa nezľakne.